Dovolte mi, abych požádal dále o slovo zástupce společnosti Intel, marketingového ředitele pana Martina Kormana, který nám řekne něco o pohledu společnosti Intel tady k našemu tématu. Dobrý deň, dámy a páni. Takže prvú vec, ktorú som tiež chcel urobiť, je ospravedlniť sa za to, že som prišiel tiež neskoro. Ja som doslova na poslednú chvíľu nahradil môjho kolegu, ktorého ani tie dnešné najmodernejšie technológie, ktorými disponujú, nezachránili od toho, že momentálne drží rodiacej manželke ruku v nemocnici. Takže som tu ja a v podstate z toho, čo som tu zatiaľ počul, musím teda fakt povedať, že žiadny z problémov, a zase len potvrdiť slova mojich kolegov, žiadny z problémov, ktorý tu bol dneska nastolený, nevidím žiadny, ktorý by naše informačné technológie nedokázali vyriešiť. A aspoň z toho, čo som počul, dokonca relatívne jednoduchým spôsobom. Nepočul som to nič také komplikované, na čím by som sa dokonca musel nejako vážne zamýšľať. Aj z tohto hľadiska vlastne nechcem tým pádom nejako veľmi hovoriť o tých systémoch, ktoré by tie služby právne, služby elektronických dokumentov a podobne mali poskytovať, ale skôr by som sa vlastne chcel venovať chvíľku tomu, čo je vlastne dôležité pre vás ako právnikov a to tiež, a to sú vlastne tie systémy, s ktorými vy pracujete, to znamená tie počítače, tie notebooky, tie desktopy, potenciálne mobilné telefóny, ktoré už tiež dneska môžu fungovať ako klienty vlastne pre vaše veľké systémy. No a v podstate tá téma toho môjho príspevku mala byť, že odborná práca, a tá vaša určite si vyžaduje kvalitné zariadenie. No a z tohto hľadiska kvalitné zariadenie znamená samozrejme kvalitné v zmysle spracovania, ale z hľadiska informačných technológií hlavne výkonné. No a otázka, prečo by ste mali potrebovať výkonné zariadenia, súvisí hlavne s tým, že informácie, s ktorými vy pracujete, sú veľmi citlivé veľmi často. A preto vlastne vysoká úroveň zabezpečenia je potrebná v systémoch, vlastne, ktoré vy potrebujete. Zase, ako už hovorili moji kolegovia, to zabezpečenie, urobiť dneska tú vysokú úroveň zabezpečenia nie je veľký problém. Tie technológie existujú, je ich dokonca relatívne veľa, dá sa vyberať z toho, čo použijeme. Čo však treba povedať je vlastne, že väčšina ľudí vlastne nevie, že také technológie práve na tom ich systéme bežia. Intel je vlastne takým typickým príkladom firmy, ktorá takéto technológie používa, pretože v podstate každá veľká firma má nejaké vlastné systémy, každá veľká firma samozrejme pracuje s citlivými informáciami, ktoré sú dôležité pre ňu z obchodného hľadiska. No a preto vlastne tých našich technológií, ktoré mne bežia na mojom počítači a bez toho, aby som o tom vedel, je relatívne veľa. Taký príklad práve zo včera som s kolegom pracoval na jednej prezentácii. On má bohužiaľ jeden starší notebook, čo je v našom, ako v Inteli veľmi relatívny pojem, pretože aj tie staršie notebooky sú relatívne nové. A ako bolo to utrpenie, pretože tá prezentácia bola relatívne veľká ako objemovo, ale v momente, ako si treba jeho Outlook spomenul, že práve teraz prijímam nejaký e-mail, alebo si jeho antivírový software spomenul, že práve teraz idem skontrolovať nejaký súbor, tak tá prezentácia nám fyzicky zastavila na 15 sekúnd a 15 sekúnd sme vlastne s tou prezentáciou nič nemohli robiť. Toto všetko sú procesy, ktoré vlastne bežia v tom počítači na pozadí a bez toho, aby ten počítač bol kvalitný a aby bol výkonný, tak určite tá skúsenosť toho pracovania s ním nie je práve príjemná a tým pádom vlastne aj tá efektivita toho IT vybavenia nie je veľmi vysoká. Práve tie technológie, ktoré sa starajú o zabezpečenie informácií, sú tie, ktoré z toho výkonu jednotlivých systémov, či už na úrovni tých klientských systémov, to znamená desktopov alebo notebookov, alebo na úrovni serverov práve odoberajú najviac výkonu. Intel sa samozrejme snaží tie najnovšie technológie práve treba napríklad v spolupráci s firmou Hewlett Packard alebo IBM prinášať na trh a ja by som v podstate chcel zase z hľadiska tých klientských systémov povedať jeden príklad, keď som bol nedávno vlastne v Spojených štátoch a to ma práve teraz napadlo, ako pán Bauer spomínal ten
ten príklad toho, že za 3 dní sa niekto 3-krát pokusí o krádež a ten tretí súd o tom stále nevie, napriek tomu, že ten prvý to už odsúdil. Tak teraz nedávno, keď som bol v Spojených štátoch, tak jedna z vecí, ktorú v podstate v Spojených štátoch ja v podstate obdivujem to fungovanie, je ich polícia. No a čo ma zaujalo, je samozrejme tie ich obrovské autá, ktoré majú, ktoré mimochodom sú vybavené strašne luxusne, ale čo je veľmi dôležité je, že súčasťou pevného vybavenia, nie ako sa niekde pohodí, ale vyložene v prístrojovej doske je pevne zabudovaný notebook v každom policajnom autu. A ten notebook je pripojený keď to poviem laicky, rádiovou sieťou vlastne s nejakým serverom, ktorý vlastne centrálne obsahuje vlastne všetky informácie a v momente napríklad, ako sa ukradne nejaké auto a niekto to nahlási, je to tá informácia zadaná do toho serveru, tak tí policajti v tom aute to v ten moment vedia. A hneď v ten moment im to na tom notebooku kliká a vedia vlastne, že auto s takou značkou bolo ukradnuté a keď náhodou prejde okolo nich, tak zjavne ho neriadi jeho majiteľ. Je to veľmi podobný príklad toho, keby nejaký podobný systém fungoval aj na súdoch, tak samozrejme, že sa nemôže stať, že je jeden človek za tú istú vec spáchanú 3-krát za 3 dní odsúdený vlastne 3-krát k nejakému trestu. No a práve informačné technológie, hovorím, takémuto niečomu zabraňujú a je veľmi dôležité teda, aby tie informačné technológie boli kvalitné a aby boli výkonné. Z hľadiska ešte presne tých klientských systémov, myslím si práve, že notebooky sú ideálnym pracovným nástrojom pre či už sudcov alebo právnikov. Na špeciálne vlastne notebooky, ktoré sa dajú pripojiť k internetu a tým pádom vlastne ten prístup k tým informáciám je skutočne okamžitý. No a práve pri tom zapojení k internetu tam je práve teraz v poslednej dobe vlastne jeden veľký trend, je to bezdrôtové pripojenie k internetu. A práve tam tá citlivosť tých informácií a tá bezpečnosť je veľmi dôležitá. Keď to poviem veľmi, veľmi zjednodušene, podobne ako môžete odpočúvať vysielačku, ako majú často taxikári naladenú policajnú frekvenciu vo svojich taxíkoch a odpočúvajú vlastne, kde je aká hliadka, tak takisto teoreticky môžete odpočúvať to bezdrôtové pripojenie k internetu, ktoré používajú notebooky. No a práve tam je dôležité, že tie bezpečnostné technológie skutočne už dneska existujú v sieťových technológiách. Asi dneska najsilnejšia firma je Cisco a práve Cisco nedávno povedalo, že nedávno som bol na ich prezentácii, prezentovali tam niekoľko bezpečnostných technológií. Ten záver bol, ak chcete nejakú bezpečnostnú technológiu, ak chcete tieto technológie mať, ak ich chcete môcť používať a potrebujete používať notebook, tak si kúpte notebook s najnovšou technológiou, ktorá je dneska dostupná, pretože práve takéto notebooky tie technológie v sebe už všetky majú. Ďakujem. Pane řediteli, děkuji. Já se domnívám, že soudci, jak ti, co sedí zde, tak i další, by určitě nebyli proti, kdyby měli notebook pro svou práci, dokonce s bezdrátovým připojením k internetu. Doufejme, že až budeme plánovat nějakou podobnou akci, že se situace výrazně změní. Dnešní realita ale taková není.